Vážené dámy, vážení páni, milí novinári, priatelia, ja som veľmi rád, že vás môžem privítať tu v tomto najkrajšom parku v meste. Parku, ktorý je výsledkom pozitívneho prístupu k tomu, čo nás vie potešiť, hlavne čo nám dokáže zabaviť deti. Ja to viem osobne povedať, pretože veľmi často navštevujem tento park, a to hlavne so svojimi deťmi, ktoré sú z toho absolútne nadšené. Vďaka doterajšiemu pôsobeniu primátora Igora Chomu a časti mestského zastupiteľstva sa nám podarilo konsolidovať mestské financie. Podarilo sa nám znížiť dlh mesta. Každý rok pracujeme s prebytkom. Naposledy to bolo 7 miliónov eur, čo je veľmi krásna suma. A všetky tieto peniaze naspäť vraciame do mestského rozpočtu. Veľmi dôležité je povedať, že sa nám podarilo aj vyhrať veľmi kľúčové súdne spory. Zhruba v hodnote 20 miliónov eur. Predstavte si, že by sme tieto súdne spory prehrali. Tak sa vrátime do doby spred 8 rokov. Aj tak mnohí Žilinčania stále vnímajú, že mesto Žilina má určitú stagnáciu. A to bolo zapričinené hlavne tým, že mesto nebolo v dobrej finančnej situácii a dneska je už je opak pravdou. A ja by som chcel veľmi pekne poďakovať Žilinčanom za ich trpezlivosť v týchto ťažkých časoch, a ktoré boli spôsobené hlavne predchádzajúcimi primátormi a predchádzajúcimi poslancami mestského zastupiteľstva. Sami dobre viete, že bez peňazí toho v meste veľa neurobíme. A preto je veľmi dôležité, aby najvyššie zastupiteľstvo bolo plné ľudí, ktorí majú radi toto mesto, ktorí chcú pre mesto niečo urobiť, miesto toho, aby politikarčili, alebo aby si zvyšovali vlastné ego. A dnes je naše mesto vo veľmi výbornej kondícii a som veľmi rád, že v tomto čase môžem ohlásiť svoju kandidatúru na primátora mesta Žilina ako nezávislý kandidát. Mám víziu, mám skúsenosti, viem ako na to. Mám pripravený program na najbližších 10 rokov, ktorý zahŕňa 15 veľkých riešení. Dovolte mi, aby som vám ich v krátkosti predstavil. Celý program je uverejnený v mojom časopise, ktorý pozostáva zo samotného programu. V strede je veľmi pekný rozhovor a vzadu je zlomok odpočtu, ktorý sa mi podaril urobiť za posledné 4 roky. Keď sme tvorili program, tak sme rozmýšľali, ako to urobiť, aby sme zachytili nie potreby naše, ale potreby obyvateľov mesta. A rozhodli sme sa pre veľmi sofistikovaný spôsob, a to je nielen kvantitatívny, ale aj kvalitatívny výskum. Testovali sme rôzne otázky, ktoré by možno zaujali Žilinčanov. A na základe ich potrieb sme zostavili tento program. Absolútne najkľúčovejším problémom mesta Žilina je mestská nemocnica. Aj keď vieme, že nemocnica nepatrí mestu, patrí štátu, ľudia to stále vnímajú, že mesto musí všetko urobiť preto, aby sa tá nemocnica zmenila. Je tu riešenie mať novú nemocnicu 21. storočia. Ja som absolvoval nejedno stretnutie na ministerstve zdravotníctva, kde nám mi bolo povedané, že bohužiaľ nečakajte nejaké peniaze na opravu nemocnice. Riešením je postavte novú nemocnicu, my vám absolútne vidíme ústrety, pomôžeme, urobíme vám logistiku a tá nemocnica sa potom môže presťahovať vlastne do tej novopostavenej. Čiže toto je riešenie a chcem v horizonte 8 rokov zabezpečiť pre Žilinu novú nemocnicu hodnú 21. storočia.